No, ďalšia telka na opravu. Philips, 32 palcov. Kompletne rozobraté. Tak dosť divne sa choval ten televízor. Skôr som si myslel, že bude závada na PSU doske, ale nedalo mi a rozobral som ho na komplet. Čiže je úplne až tu, takto v týchto LED, na tieto LED diódy. Kompletne všetko, už aj displej von, všetko jedno s druhým. A no, nakoniec je vadná dióda táto, potom táto a ešte aj táto. No, takže cena je stanovená, zákazník povedal, že asi do toho nepôjde, čo je veľká škoda, nevadí. Ja som urobil cenu, akú som len vedel, nepoviem cenu, lebo aby ste niektorí nepopadali na zadok. Ale čo som hlavne chcel ukázať je to, že prečo tu odišli práve tie ledky. No tak to krásne vidno. Ja nemám skúsenosti s tým, že práve na Philipsoch. Toto je asi prvý Philips, ktorý má problém s ledkami. Nemal som nikdy problém s Philips. Väčšinou odchádzali na LG a väčšinou LG sa mi zdá, že asi bol problém. A raz Sony. No ale tu krásne vidno, na tomto to neukážem, ale tu krásne vidno, keď sa pozriete, že vlastne, vydutina, a hlavne táto ledka, čo nejde, vydutina a táto ledka, čo nejde, vydutina. To znamená, že pravdepodobne je závada od výrobcu, to znamená, že ja neviem, asi pravdepodobne teplom sa v podstate tieto ledkové pásy ako keby natiahli, ale keďže sú prichytené šrobíkami, tak sa vyduli, lebo nemali to už čím asi tu uchytiť. No a tým pádom ja si myslím, že len studený spoj. No len na týchto ledkách sú prakticky tieto reflektory, alebo refraktory, nazvem to je refraktor svetla, lebo ledka svieti len jedným smerom, ale toto refrakcuje, teda rozptýľuje svetlo. Tak keby som to akokoľvek nahrieval a podobne, tak s tým si ešte väčšie problémy narobím. Takže nutná výmena celých tých LED pásov. No. Takže ďalšia telka diagnostikovaná a uvidíme, či aj opravená. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera. Ahojte.